Ako si nastavím cenu na svoj produkt alebo na svoju službu? Častokrát sa ma na to ľudia pýtajú, ako si nastaviť cenu alebo ako si zvoliť tú správnu cenu. A práve v tomto videu sa dnes budeme na túto tému baviť. Ahojte, moje meno je Marcel Kamon a okrem tejto témy rozoberám ďalšie rôzne témy, ktoré zlepšujú podnikanie, zlepšujú život, zlepšujú vašu firmu. A rozoberám ich každý deň. Každý deň pridávam nové video, kde sa môžete dozvedieť novú tému. Ak máte pocit, že vám to zlepší váš biznis, zlepší vám to vašu firmu, tak nezabudnite sa prihlásiť k odberu. No ale poďme na toto video. Ako si nastaviť cenu v rámci svojho vlastného podnikania na svoje produkty alebo na svoje služby. Tak je to téma, ktorou sa zaoberám naozaj dlhé obdobie a už som postavil desiatky firiem a boli to možno stovky produktov, ktoré sme vymysleli a priviedli na trh a tie produkty vždy potrebovali mať nejakú štandardnú cenu a vždy sa nad tým zamýšľam samozrejme, ako nastaviť tú svoju cenu, aby som ju nepredával pod cenu, ale zároveň nastavujem alebo rozmýšľam, ako nastaviť tú cenu tak, aby bola stále vyššia a vyššia, ale zároveň, aby ľudia boli ochotní zaplatiť, ale zároveň, aby im priniesla dostatočne dobrú hodnotu a kvalitu, tak, aby si boli ochotní tú istú cenu platiť v ďalšom mesiaci a v ďalšom mesiaci a v ďalšom mesiaci. To znamená, že stále sa pozerám na tieto produkty prostredníctvom optiky ceny versus nejaké kvality, ale toto nie je odpoveď na to, čo vám chcem povedať. Samozrejme, že keď sa bavíme o cene, tak ľudia, keď sa bavíme o cenách, nás budú porovnávať na základe toho, čo je porovnateľné. A teraz vysvetlím to na nejakom príklade, ktorý som počul na jednej konferencii, ale vysvetlím na príklade, ktorý je celkom reálny. Ak budete predávať hrnce a tie hrnce budú mať hodnotu 5000 eur, povedzme, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, keď ich budete predávať ako hrnce, tak ich nepredáte. Pretože 5000 eur dať za nejakú sadu hrncov je veľmi drahé. Ale existujú firmy, ktoré sa špecializujú na to, že predávajú hrnce za 5000 eur. A ak budú predávať tú kvalitu tých hrncov, s najväčšou pravdepodobnosťou tiež sa neudeje tá vec, že tí ľudia kúpia na základe vyššej kvality také drahé hrnce. Ako je možné, že môžu predávať tie hrnce? Ja teraz nejdem reklamovať alebo nejdeme predávať samotné hrnce, ale je to dobrý príklad na to, ktorý sa dá použiť na to, aby sme vedeli ukázať, že prečo by niekto mal kúpiť hrnce za takúto vysokú sumu. No, dôvod je ten, že to porovnávame s niečím, čo stojí ďaleko viacej ako 5000 eur. A keď sa bavíme o hrncoch, bavíme sa častokrát o strave a bavíme sa častokrát o strave versus nejakom zdraví. Ináč povedané, ak človek si má zaplatiť veľa peňazí za hrnce, tak sa pozerá na to tak, že dobre, ja tam dávam nejaké suroviny do tých hrncov a tie suroviny varím a ten variací proces alebo ten proces varenia alebo prípravy tej stravy môže byť zdravší alebo menej zdravší. A to, čo je zdravšie, mi môže z dlhodobého hľadiska, keď to používam, priniesť nejaký zdravotný efekt, ktorý je absolútne negatívny alebo absolútne pozitívny zdravotný efekt. To môže byť už zaujímavá téma. Pretože ak ja varím v tých hrncoch každý deň a každý deň sa mi z tých hrncov vylučujú nejaké chemikálie do môjho tela a z dlhodobého hľadiska za 10-15 rokov mi to spôsobí to, že skončím v nemocnici s nejakou veľmi škaredou diagnózou, alebo budem mať hrnce, ktoré naopak to telo ako keby kultivujú, skvalitňujú a pripravujú ma v podstate na to, aby som žil zdravší život, tak to stojí za 5000 eur. Pretože to porovnávame nakoniec nejaké dva stavy, kde ten človek sa pozrie do budúcna a uvidí seba naľavo v veľmi zlom stave alebo napravo v veľmi dobrom stave. A samozrejme, ak tie hrnce to sú schopné zabezpečiť, a teraz sa nebavíme o nejaké nafúknutej bubline, ale o nejaké reálnej kvalite, ktorá je preukazateľná, dokázateľná, mám na to nejaké referencie, existujú o tom dôkazy a tak ďalej, tak tí ľudia budú mať tomu tendenciu veriť a budú ochotní vyplatiť tie peniaze za tie hrnce. Ale oni to neplatia kvôli tomu, že to sú hrnce, ale porovnávali to s inou kvalitou a tá iná kvalita je zdravie. A keď sa dotýkame zdravia, ľudia sú ochotní platiť ďaleko viac, ako keď sa bavíme o nejakých konkrétnych hrncoch. A tu sa bavíme o naceňovaní produktov. Ak si naceňujete svoj vlastný produkt, vždy sa zamyslíte nad tým, s čím budete porovnávať ten produkt. Pretože ho môžete porovnávať s podobným produktom v tej istej kategórii za podobné peniaze, alebo ho môžete porovnávať s úplne iným produktom a častokrát to môže byť aj kvalita. A tá kvalita, s ktorou to budete porovnávať,
doporučujem kvalitu, ktorá má ďaleko, ďaleko väčšiu hodnotu. Keď budete porovnávať ten produkt s kvalitou, ktorá má väčšiu hodnotu, tak na základe toho dokážete predávať svoje produkty za ďaleko, ďaleko väčšiu sumu. My to robíme úplne rovnakým spôsobom. Častokrát ten klient v úvodzovkách, keby chcel nájsť 100 kontaktov, tak dnes si môže sadnúť na zadok, urobiť si studené telefonáty, navolať si tých ľudí. A keď budeme mať dobrý call script, na ktorý by sme ho mimochodom zaškolili, tak v priebehu jedného dňa teoreticky ten klient dokáže ušetriť nejakých 3 alebo 5 tisíc eur, ktoré nám dá za marketing, a dokáže za 500 eurové školenie, ktoré mu dodáme, vytvoriť si tú hodnotu a dokáže si zhodnotiť tie peniaze možno lepšie. Ale možno tomu klientovi sa nechce navolávať a je to jeho bolesť. A on jednoducho nie je ochotný navolávať studené kontakty a preto je ochotný zaplatiť peniaze za to, že tie kontakty nebudú studené, ale budú už nejaké zohriaté, budú mať už inú formu a tí ľudia o nich budú vedieť a preto sú ochotní tí klienti platiť väčšiu sumu, možno časokrát až 4 alebo 5 násobnú, za ktorú by to reálne nakúpili, keby to robili iným spôsobom, len kvôli tomu, lebo im tam riešime nejakú veľmi, veľmi výraznú bolesť. A to je niečo, čo by mal robiť aj váš produkt. Keď sa bavíme o produkte, neporovnávate. Nepozerajte sa na váš produkt len ako na komoditu. Keď sa budete pozerať na produkt len ako na komoditu, to znamená, že strieborná lyžička bude mať len hodnotu toho striebra plus nejakú manuálnu prácu hodiny alebo dvoch naviac, budete vaše produkty predávať stále po cenu. Ale produkt má väčšiu hodnotu ako len samotná cena materiálu a cena práce. Keby mal produkt hodnotu len cenu materiálu a cenu práce, v svojej podstate to znamená to, že nikto si nevie postaviť firmu, nikto si nevie postaviť podnikanie a mali by sme tu okolo seba len samých remeselníkov. Ale častokrát sa dokážu uživiť ešte aj obchodníci, marketingové agentúry a spoločnosti dookola, ktoré dokážu tú danú myšlienku ako keby trošičku pozdvihnúť a tí ľudia nakupujú častokrát pocit. Častokrát nakupujú to, riešenie na ten svoj problém, ktorý potrebujú, a to je to, za čo sú ochotní dať väčšie množstvo peňazí. Takže nepozerajte sa v žiadnom prípade na svoj produkt ako na komoditu. Ak sa pozeráte na spoločnosti napríklad teraz v Amerike, ktoré momentálne krachujú a vychádzajú z biznisu, sú to častokrát spoločnosti, ktoré príliš tvrdo tlačili na cenu. Snažili sa byť stále ako keby na trhu čo najlacnejší a logicky museli znižovať kvalitu, až kým sa nestalo to, že prišla korona, museli ako keby zatvoriť určitú časť svojich prevádzok a spôsobilo im to finančné problémy, až nakoniec celá spoločnosť musela zavrieť svoje dvere len kvôli tomu, lebo nemali vymyslené spôsoby a mechaniky, napriek tomu, že to boli gigantické spoločnosti, ako zvýšiť cenu svojich produktov a neísť vyslovene len po cene, ako keby po komodite. Takže snažte sa vypadnúť čím skôr z tzv. Komoditného biznisu. A Warren Buffett to povedal, že ak robíte s komoditami, ste len tak sprostí ako váš najsprostejší protivník. Pretože keď on zniží cenu, musíte ísť dole aj vy. Takže nebuďte najhlúpejší vo vašom biznise, buďte najchytrejší a hľadajte iné spôsoby, ako sa porovnať s produktom, ktorý má väčšiu hodnotu. Verím, že to video bolo pre vás prínosné, že ste sa naučili niečo nové. Nezabudnite lajkovať, zdieľať alebo dať vedieť, či sa vám páčilo. Ahojte.